Takto pred 2 rokmi sme tu stáli s Veronikou a s Maťom. Ty si, Veronika, vtedy spomínala, že na tomto kopci ty plánuješ urobiť taký altánok a budeš tu cvičiť jogu. Ja som mala potom také väčšie megalomanské plány. Tak sme nakoniec vymysleli, že čo keby sme spravili repliku Banického domčeka. Toto miesto je zaujímavé tým, že takýchto ich je v Banskej Štiavnici veľmi veľa, ale nie sú prístupné. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.